Dobrý deň, milí priatelia. Kedves barátaim. V predchádzajúcom videu som vám priblížil, kto som a aké dôvody ma viedli k tomu, že kandidujem do Národnej rady Slovenskej republiky. V tomto videu vám chcem ozrejmiť dôvody, prečo som sa rozhodol kandidovať na kandidátke strany Aliancia Severčiek. Skôr, než to urobím, rád by som sa opäť prihovoril aj k mojim maďarským priateľom. Ugyanúgy, mint az előző videóban, szeretném magukat bíztatni arra, hogy bátran szóljanak hozzá ahhoz, amit mondtam, és örülni fogok minden egyes kérdésnek is, és persze szívesen válaszolok is. Köszönöm. Takže, prečo kandidujem na kandidátke strany Aliancia Severčiek? Na úvod musím zdôrazniť, že my ako jednotlivcovi náš volebný systém, tzv. Pomerný volebný systém, neumožňuje kandidovať mimo kandidátky akejkoľvek politickej strany. Komunikoval som s členmi iných strán, ale vždy to skončilo niekde vo vzduchoprázdne. Až kým sa na mojom radare neobjavila informácia, že moji známi sa začali angažovať v strane Aliancia Severčiek. Spojil som sa s nimi ešte v prvej polovici roku 2022 a čakal som. Následne ma prekvapili ich výsledky a silné zastúpenie, ktoré získali v 4 župách, ako aj v regionálnych voľbách, obzvlášť v Nitrianskom kraji. Hneď potom som sa spojil už s ďalšími jednotlivcami, ktorých osobne poznám tak z platformy SMK, ako aj z platformy Spolupatričnosť bez Cefogáš. Vyzeralo to tak, že pre mňa miesto na kandidátke nebude. Nakoniec mi vedenie strany umožnilo kandidovať ako nezávislý kandidát bez akýchkoľvek obmedzení alebo podmienok. Mojím domovom a miestom, kde spolu s mojou manželkou chceme vychovávať našich synov, je Nitriansky kraj. Ako jediná strana spomedzi všetkých politických strán má Aliancia na zreteli v prvom rade rozvoj južných a východných regiónov našej krajiny a to potvrdzujú aj jej kandidáti, ako aj členovia strany, a to v každodennom živote. Preto som rád, že som sa na jej kandidátku dostal. Viete, v živote sa mi v Nitre ako chlapcovi zo Štúrova udiali rôzne veci a mnoho ľudí malo voči mne predsudky. Ale v tejto strane som sa stretol s pochopením a podporou v témach, ktorým sa venujem, ktoré spoločne všetci považujeme za prioritné. Mojou hlavnou témou je pochopiteľne téma vzdelávania. Táto téma je však úzko spätá s ďalšími 2 témami, ktoré na ňu nadväzujú, a to sú sociálne otázky a problematika životného prostredia. No a toto sú témy, ktorých mám vďaka strane Aliancia Severčiek možnosť sa naplno realizovať. Na záver, ale nie v poslednom rade, ešte jeden dôvod, bez ktorého by som na kandidátke nebol. Medzi členmi strany sú ľudia z môjho okolia, ktorým dôverujem, a táto dôvera je vybudovaná tak na základe osobnej, ako aj profesionálnej skúsenosti. V najbližšom videu si povieme, prečo ako Slovák kandidujem na kandidátke maďarskej strany. Ďakujem vám za pozornosť. Köszönöm a figyelmüket. Dovidenia a viszontlátásra.